To si sa v tých svojich 28 rokoch naozaj tak nudilo, že si povedala, že ideš do takéhoto obrovského projektu? To bieg takový, kdy človek má plnú energie a ja som šiel do toho značení. Tá vize a vlastne ten cíl bol takový, že opravdu tú chalupu poléčíme a dáme všechno na pôvodní místo. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.